Dobré ráno. V piatok 19. januára 2024 nachádzame Božie slovo napísané v prvom liste Timoteovi v 3. kapitole od 1. po 13. verš takto. Ak sa niekto chce stať biskupom, túži po dobrej úlohe. Biskup musí byť bezúhonný, muž jednej ženy. Triezvy, uvážlivý, slušný, pohostinný, schopný učiť, nie pijan, nie bytkár, ale mierny, nie je neznášanlivý ani lakomec. Musí dobre viesť vlastnú domácnosť, deti učiť poslušnosti so všetkou dôstojnosťou. Ak niekto nevie viesť vlastnú domácnosť, ako sa bude starať o Božiu církev? Nesmie byť novopokrstený, aby nespišnel a neprepadol odsúdeniu vznesenému proti diablovi. Musí mať dobrú povesť aj u tých, čo sú mimo církvy aby neupadol do rečí a dosídel diabla. Takisto aj diakoni nech sú čestní, nie dvojtvárni v reči, ani veľmi oddaní vínu, nech sa nepachtia za nepoctivým ziskom. Tajomstvo viery nech uchovávajú v čistom svedomí. Ale aj oni sa musia najprv osvedčiť a potom, ak sú bezúhonní, nech konajú diakonskú službu. Ženy takisto nech sú čestné, nie ohováračné, ale triezve a vo všetkom verné. Diakoni nech sú mužmi jednej ženy. Nech dobre usmerňujú deti a vlastné domácnosti. Tí totiž, čo dobre konali diakonskú službu, získavajú si dobrú povesť a veľkú odvahu vo viere v Krista Ježiša. Dobré je to slovo. Nie je na tom nič zlé, ak sa niekto usiluje o vedúce duchovné postavenie v cirkvi. Podľa apoštola Pavla, tí, ktorí majú veľkú zodpovednosť, musia splňať aj náročné požiadavky. Spomína biskupa, staršieho, vedúceho v cirkevnom zbore. Vyžaduje sa od neho etika jeho života, slušnosť, múdrosť, vzdelanie, sebaovládanie a nezištnosť. Služba ho neoprávňuje k tomu, aby zanedbával svoju rodinu a výchovu detí. Ak to nefunguje v rodine, nie je vhodný na vedúce postavenie. Ako sa bude starať o cirkev Boží? Viera tých, ktorí sú na začiatku cesty, musí prejsť skúškou času, dozrieť, až potom môžu prevziať bremeno zodpovednosti. Potrebné je dobré svedectvo od spoločenstva, ale aj mimo církvy. Diakoni majú pomáhať, slúžiť. Od počiatku kresťanskej cirkvi sa starali o hmotné potreby veriacich, najmä vdov. Ich služba má byť úprimná, slovo zrozumiteľné, nebažiť po nečistom zisku, starať sa o deti a domácnosť. Najprv sa osvedčiť a potom vstúpiť do služby. A nadovšetko tajomstvo viery, teda samého Ježiša Krista, zachovávať v čistom svedomí. Tie slová sú adresované Timoteovi, ale aj nám, duchovným i lajkom. So všetkou vernosťou, všetci spoločne, konajme službu slova i dielo lásky vo vedomí z odpovednosti pred pánom cirkvi, lebo raz budeme musieť vydať počet zo svojho šafárenia. Modlíme sa. Bože, ďakujem za cirkev a ľudí, ktorých si do nej povolal slúžiť. Odpusť, že nie vždy slúžim podľa tvojich predstav. Usmerňuj ma tvojim duchom. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Vladimír Ferenčík. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Hnúšťa Brádno. Prajeme vám požehnaný deň.